Radi by sme ukázali ďalšiu hydroizoláciu. Je to na bitumenovej báze, volá sa to Flexigum, je od izraelského výrobcu Bitum. Táto hydroizolácia je naozaj veľmi pružná. Má pružnosť pomerné predĺženie okolo 1560%. Skúsili by sme ju natiahnuť na tento nôž. Dobre, stačí. Hej. Je to samozrejme extrémna situácia, ktorá počas výstavby alebo počas stavieb ani pri užívaní tej stavby až takýmto radikálnym nejakým možným pretrhnutiam alebo degradácia materiálu nedôjde. Stále samotný výsledok je až neuveriteľný. Ďakujeme.